Ahojte moji milí, idem vám ukázať sušené kytičky, aké máme veľkosti, takže toto je veľká veľkosť, je tu veľa klasov, je to okolo 30 cm kytica, sú v rôznych farbách, napríklad táto oranžová s červenou, novinka, veľmi pekná so zelenou, krásne ukáže na stole, tie sú 32,50. Máme tu krásne aj ružové otiene, veľmi pekné, nájdete ich na www.sušenekytice.sk. Tieto rúžové, ružové. Keby ste ich tam nenašli, tak stačí nám napísať, my vám to vieme zaslať aj objednávku cez správu. Veľmi pekná, jemná kombinácia rúžovej, buď rúžová s rúžovou, alebo rúžová s fialovou. Tie sú 32,50, veľmi krásne, na webe ich nájdete. Nádherné novinky, zelená so zelenou. Zelenou nič nepokazíte, je to pozitívna farba. Viete si to položiť na stôl. Zelená sa hodí do každého interiéru, špeciálne teraz v jari. Čiže tieto sú nádherné. Zopár je tu ešte takýchto s takýmito inými kláskami. Tie sú 31,50, posledné dva kusy, takže viete si to objednať aj tieto s takými inými kláskami. Máme zaujímavé ešte takéto oranžové. Oranžová so žltou, veľmi pekná kombinácia. Ak hľadáte niečo oranžové, tak máme aj oranžovú s bielou. Tieto klasy sú bielené, veľmi pekne ukazujú tiež na stole, alebo pôsobia veľmi neutrálne. Tam máte cenu 32,50. Krásna, úplne nádherná, prírodná kombinácia, moja obľúbená. To sú prírodné klasy, prírodná vo vnútri. Nádherná, naozaj nádherná kombinácia. Čiže tieto si viete takisto nájsť na www.sušenekytice.sk. Tieto prírodné, ak hľadáte niečo prírodné alebo také niečo iné, tak mám tu aj takúto krásne hnedú. Je to hnedá kombinácia s krémovou, hnedá kombinácia s takou až pôsobí do čierna, ale je to také tmavo hnedá, alebo s krémovou. Tiež veľmi pekné do takého modernejšieho interiéru možno. Proste to nebude vám tam ani kričať, je to prírodné, naozaj veľmi, veľmi pekná kombinácia. Ak hľadáte niečo zaujímavé, naozaj niekto má rád folklór, tak máme krásnu folklórnu. Je tu stuha folklórna, nádherná kombinácia modro, červeno, žlto, zelená. Krásne ukazuje na stole pre niekoho, kto naozaj má rád folklórne veci, tak toto je ideálna. Je tu ešte jedna taká podobná, ale trošičku iná, s takou svetlejšou modrou, a tá je takáto. Čiže toto sú tieto folklórne. Prírodné kytice tiež nájdete na webe. Sú prírodné s prírodnými klasmi. Prírodná s ružovou, pozrite sa, prírodná s takou fialovou, tie sú dva kúsky. Máme tu ešte prírodná s oranžovou, prírodná s fialovo-ružovou. Ak sa vám páči, stačí print screen mi hodí do správy, vieme vám ich zaslať. Je tu ešte taká jemnúka, prírodná, s marhuľovou. Keď sa pozriete, tá je trošičku zase oteň iná. Prírodná s červenou, kytičky sú 32,50. Tieto sú ich hneď k odoslaniu. Máme krásne bielené klasy s ružovou. To tiež veľmi vie potešiť, lebo je to taká neutrálna farba, a potom je tu cyklamen s fialovou, prírodná kombinácia, veľmi, veľmi zaujímavá. Čo máme ešte zaujímavé, sú žlté. Ja milujem žltú farbu, teraz je to taká svieža. Sú ako také dve slniečka, ktoré teraz potrebujeme.
Čiže tieto žlté tiež nájdete na www.sušenekytice.sk. Viete si to tam objednať. Je to samostojaca dekorácia, vydrží vám niekoľko rokov. Je to náhrada za živé kvietky, viete si to tak ísť aj s tým darovať. Máme krásne fialové kytice, čiže každá je o iný odtieň, čiže nie všetky nájdete na webe, lebo naozaj každá je výnimočná. Máme tu ešte modrá s modrou. Pozrite sa, tie sú tiež veľmi zaujímavé. A ešte sú tu modré, ale také sítejšie modré, čiže až tak viac do fialova idú. Čiže tu je s ružovou a tu je čisto takáto s modrou. Takisto nádherné kombinácie modrej farby. A ak hľadáte niečo naozaj pestré, niekto má rád pestro, tieto sú tiež veľmi obľúbené cyklamenové, nádherné s fialovou, potom sú aj cyklamenové bez fialovej. Pozrite sa, táto je tiež nádherne naviazaná. Potom k tomu by sme mohli dokombinovať aj nejaký ten venček. Pozrite sa, je to krásna tiež kombinácia venčeka, ktorú tiež nájdete na www.sušenekytice.sk. Máme krásne novinky. Sú to kytice z ovsu. Nádherné, obrovské sú. Toto sú novinky 34,50, krásny ovoz, takto dookola viazané, krásna kombinácia, buď prírodná, žltá, sú 4 farby. Potom máme tu oranžovú kombináciu ovsa, krásna tiež kombinácia a prírodná s cyklamenovou. Tieto 4 farby nájdete na www.sušenekytice.sk. Všetky kytice sú, niektoré kytice nie sú nahodené na stránke, tak ak sa vám niektorá páči a nenájdete si ju tam, tak mi stačí poslať print screen, vieme vám to zaslať aj poštou. Máme aj stredné kytičky, tie sú veľmi pekné. Je to taká akurát kombinácia do ruky, napríklad taká v jemnej farbe, tá je 21,50, takáto oranžová. Tie tam tiež viete nájsť, ale nie sú tam všetky farby nahodené. Niekedy stačí napísať aj farbu. Vieme vám to urobiť. Pozrite sa, tieto sú stredné kytičky 21,50. Ukážem vám ešte v zelenej, červenej, zelenkavej, veľmi krásna pozitívna polovičná kytička. A tu máme červenú so žltou, veľmi pekná kytica. Čiže tieto sú polovičné. Aké sú ešte novinky? Sú tieto a tie sú s pivoniami. Tu je cena 27,50. Veľmi pekná kombinácia. Pivonky sú látkové, krásne sú dookola, do gulata viazané, samostojace. Vieme tam pridať aj nejaké to srdiečko k nejakej príležitosti. Tu je napríklad také pre mladomanželov. Vidíte sa sami, veľmi pekne ukazuje to aj na stole. Potom máme tu ešte také rôzne, taká prírodná s ružičkami, tiež veľmi pekná kombinácia do guláta, robená kytica 25,50, sú tam takéto ružičky hnedé. Všetky kytičky si viete objednať aj správou. Nejaký ten aranžmánik si tiež viete objednať, ktorý sa vám páči. Tie sú 29,50. Je to dekorácia na stôl do kruhla, tak to robená. Veľmi tiež pekná, zaujímavá. Posledná kytička tu nájdete aj na webe. Pod strednými kyticami 25,50 je to takáto krásna kytička, tá je posledná na webe, čiže aj niečo také si viete zobrať, gratulovať s tým a určite poteší, lebo je to kytica, ktorá vydrží niekoľko rokov. Ja vám prajem zatiaľ príjemný slnečný víkend, užite si to a keď si nájdete čas, tak zbehnite na stránku www.sušenekytice.sk a objednajte si, alebo ma kontaktujte správou na Facebooku. Ja vám zatiaľ prajem naozaj pekný deň.